Myjava, Kopanice, Záhorie a krásne chalupy, toto všetko nás čaká. To kam sme prišli, do akej rozprávky, poďte, toto musíte vidieť. Tak sánka dole. Pekný chodník, pekné prostredie. Som stratila reč, pretože neviem, či sa to vystihne na obraze. Tá atmosféra, ktorá tu je, toto je proste typická chalupa. Nové bydlení. V nedeli v 18 hodin na Joy Family.